toho už ťažko. Napriek tomu, že sme nehrali dobre, tak si myslím, že ten výsledok je akože uspokojivý, hej. Aj keď sme nevyhrali, ale ten rozdiel medzi Šamorinom a Michalovcami bodový je myslím 20 alebo neviem, také niečo 18 bodov, hej, takže my nemáme takých technických hráčov, ako má Super, sú tam španielskí zahraniční hráči, takže Super bol technicky lepší, ale remizu.